Chcel bych radu jak na overthinking. A nad čím rozmýšľaš, šéfko? Čo ťa najviac zjebe v živote? Čo úplne všetko riešiš, Ondrej? Prečo si neuvedomíš to, že stačí riešiť v živote to, čo môžeš ovplyvniť ty? Ty nemôžeš ovplyvniť počasie, nemôžeš ovplyvniť vojnu, nemôžeš ovplyvniť niečo, čo sa deje v Číne, nemôžeš ovplyvniť to, že sa COVID niekde rozjebal alebo takéto niečo. Šéfe, to si vždycky musíš uvedomiť v hlave, že to, čo mi šrotuje v hlave už poslednú hodinu, vlastne môžem to ovplyvniť? Nemôžeš. Bang, cerus. Keď to môžeš ovplyvniť, OK, porozmýšľam nad tým a vymyslí nejaký plán, to je jedno, o čom to je. Povedz mi, o čom máš najčastejšie overthinking. Povedz, ja to nemám absolútne, brate. Hneď si viem uvedomiť, že to je totálna pičovina, čo riešim, čo ma napadla a v momente tú myšlienku vyhodím do piče, ho vyplujem preč. A serus. V tomto som úplne nadstavený, že neprestelne, úplne. Brate. Plus neriešim také veci, vieš, neobávam sa nejakých vecí, že čo keď sa toto stane, čo keď toto, a čo keď toto, a čo keď toto, lebo 90% vecí, ktorých sa obávame, sa v živote nestanú. A to ti garantujem, že to tak je. Si to uvedom.